Čudáva sa dnešného videa. Dneska to je pokračovanie domček versus oheň. Dneska tu máme taký trošku, dá sa povedať, paneláčik. Máme tam aj trošku drievka. Nech sa nám lepšie rozhorí. Paráda, trošku krivý, ale to nám nevadí. Alebo nám nezabráni v tom, aby sa mohol pekne rozhrieť a ukázať. Dneska si ho možno aj zahasíme. Ešte uvidíme. Ale teda ja si myslím, že asi bezkompletne môžeme ísť na to zapaľovanie. Čiže ideme na to. Trochu horí, si vyslúči. Horí. Čiže dom, náš slavný paneláčik, menší paneláčik, náš slavný nám horí. Už som chytil pekne. Pekne sa nám rozhorel. Pridáme ti pomocné sily. Trošku diekom pridáme. Mám trošku pomocné sily. A už donútra kvapka ten plast. A vnútri sa chytilo drevo. Či už teraz to rozdie. Akože je tam jedno podlažie. Tam dve podlažia. Akože horí nám to solidne. Ale bude to ešte solidnejšie dneska. To je druhá časť. Tu je ešte aj tretia. Kámo, no tak poď, ukáž, čo je v tebe. Deje sa nám to isté ako u prvého dielu. Že horel. A tu akurát takto prihasil. Úplne to isté sa nám stalo v prvom dieli. A tam sme mali klasický dom. Kámo, vnútri to je rozdiel, počúvaj. A už horí z boku aj v ríci. Zatiaľ to je v pohode iba na tom boku. Kámo, no tak toto bude hard, kámo. Kámo, riadne horí. Kámo. Tak kde padá? A už nám padá. Kámo, to je čo je? Ale nepadlo úplne dolu. No, možno už viacej. Už padá. Bum. Bum.
padni to. Kámo, tu jak horí, kámo. To čo je? Kámo, to čo je? Kámo. Kámo, ty. On si tam urobil tak dieru. On stále ešte nechce padnúť. Aha, vidíte? A teraz padá. Kámo. To vyzerá jak reálny dom. Čo sa stane, keď do toho fúknem? Nič. Bum. Kámo, tak to je ultra, ty vole. Takto nám ešte nehorel žiadny dom, ty vole. Romano panováči. Hor. Nice. Kamer trošku vrčí ten plas. Volí mi tam na pištol. Ja sa taký hnedka stýrim. Ja nevidím. Kámo, to bude ešte dlho horeť. Hor. Hor. Kámo, ako sa škvrčí. To plastva varí. Tam ešte z toho pôjde, hneď vidím. Taký. Kámo, tak toto bolo lepšie, než som čakal. Zaberiem spajku a ideme ho trošku premiešať. Kámo. Ty vole. Tak teraz som urobil riadne peklo. Tam normálne som sa palica chytila. Vole, no tak hor. Tam malo, dobre to rozdiel. A ešte to bude ešte bude dlho horiť. Kamu. Už nám to horíva. Pomaly. Pomaly, ale iste. Kamu tu jak padlo? Kámo. Ok, už si dohorel. Pekne. Kámo, ja som už skoro zahasol. Nefúkaj do toho, lebo ti to odprskne ten... Kámo. Pôjdem to zahasiť. Za chvíľu. OK, ideme si to rozmiestniť a ideme to zahasiť. Tu máme trošku s požiarom. Tak horí.
Čiže ideme zahasiť. 3, 2, 1, budem ako hasič. Kámo, to je mega. Všetko musí ísť preč. Čo robím, kebyže sa chytí dom? Akože veľký dom. Robím toto. To je vlastne najlepšie. Čiže z tohto videa by to bolo všetko. Nezabudnite like, odber a zvonček a my sa uvidíme u ďalšieho takéhoto podobného videa. Zatiaľ čus!